Drahí bratia, sestry, drahí priatelia, sme veľmi vďační za to, že môžeme byť na tomto mieste spolu s vami. Ďakujeme veľmi za spoločenstvo, ktoré môžeme mať aj na tých miestach, kde ste nás prijali. Sme veľmi vďační za tú Božiu lásku, ktorá pôsobí, ktorá je prítomná. Tak si to uvedomujem, že je to úžasné, že taký svätý Boh nás prijíma takých, akí sme. Ale tiež je dôležité povedať, že nás miluje príliš na to, aby nás takými, akí sme, ponechal. Lebo jeho zámerom a jeho cieľom je, aby tí, ktorí jemu patria, keď sa raz ukáže Pán Ježiš, tak aby sme sa na neho podobali. Aby sme mu boli podobnými. Neviem, kedy si si posledný krát uvedomil, že medzi tebou a Pánom Ježišom je rozdiel. Kedy ste to naposledy zažili? Nedávno. Ja som v piatok sedel v aute, vedrá žena sa na mňa nahnevá, ale poviem to napriek tomu, a čakal som na svoju ženu. A vedel som, že keby som sa prejavoval ako prirodzený Tomáš Kryška, tak by to bolo veľmi, veľmi zlé. A hovoril som s mojou maminkou, ako sme sedeli v aute, že teraz ideme utišovať svoju dušu v Bohu. Pán Ježiš je ten, na ktorého sa podobáme a máme podobať stále viac a viac. Viete, pre mňa je zaujímavé, keď Ján, evangelista, apoštol Ján, popisuje Pána Ježiša a hovorí o ňom to, čo bolo pre neho asi tým najsilnejším, v čom si uvedomil rozdiel medzi ním a medzi samým sebou, tak ho popisuje tak a hovorí o ňom, že sme ho videli ako jednorodeného od Otca. A bol plný milosti a pravdy. A to je úžasná vec, lebo ja mám pocit, že sa často stretávame aj na pôde našich zborov s ľuďmi, ktorí sú takí pravdiví. Ale nečakajte milosť. Alebo sú takí láskaví a milostiví, ale nečakajte pravdu. Pán Ježiš plný milosti a pravdy. A v tomto slova zmysle je Pán Ježiš aj tým, ktorý je pre nás vzorom, ak chceme ísť spoločne cestou viery. Bez toho, aby sa on v nás neprejavoval, nie je možné ísť spoločne cestou viery. Ja by som chcel prečítať Božie slovo z Evanjelia Jánovho z 1. kapitoly 41. a 43. verš. Evanjelium svätého Jána, 1. kapitola 41. až 43. verš. S úcty k Božiemu slovu, prosím, povstaňme. A jeden z tých dvoch, ktorí to počuli od Jána a išli za Ježišom, bol Andrej, brat Šimona Petra. Ten najprv našiel svojho vlastného brata Šimona a povedal mu, našli sme Mesiáša, čo je preložené Kristus, čiže pomazaný. A priviedol ho k Ježišovi, a Ježiš, pozrúc na neho, povedal, ty si Šimon, syn Jonáš. Ty sa budeš volať Kéfaš, čo znamená v preklade Peter, čiže skala. Toľko slov písma. Možno pri čítaní tohoto textu sa zaradovalo srdce tých, ktorí robia v Antiochii,
lebo naozaj táto pasáž je nádherný príklad misie. Tak prirodzenej a bezprostrednej misie v rámci rodiny, kde brat príde za bratom a povie, našli sme Mesiáša. Poď sa pozrieť, poď ho spoznať. Ale ja sa chcem hlavne venovať pohľadu pána Ježiša vtedy, keď poprvýkrát sa s Petrom stretáva, keď sa na neho poprvýkrát zahľadí. Neviem, či sa vám už stalo, že ste sa s niekým prvýkrát stretli a keď ste ho uvideli, tak ste si povedali, toto bude pre mňa náročný človek. Toto bude človek, ktorý bude pre mňa výzvou. Alebo v tej knižke Život s jasným cieľom brat Rick Warren nazýva takého človeka, že ZMV. Viete, čo znamená ZMV? Zvláštnu milosť vyžadujúci. Neviem, poznáte takých ľudí okolo seba, ktorí vyžadujú zvláštnu milosť? Neviem, niekedy to môže byť dcera alebo syn. Niekedy to môže byť manželka. Niekedy to môže byť nejaký iný rodinný príslušník. Alebo možno brat alebo sestra v tvojom zbore. Možno, ja si to tak uvedomujem, my máme v zbore okolo 50 detí do 12 rokov. A keď zaznie takýto pokyn, že aby išli na svoje stretnutie, ja sa na nich pozerám, tak si hovorím, to sú chodiace výzvy. Zvláštnu milosť vyžadujúci. A toto stretnutie je takým stretnutím. Pán Ježiš má pred sebou Šimona, syna Jonášovho, ktorý sa stane pre pána Ježiša človekom, ktorý vyžaduje zvláštnu milosť. A tak sa možno prvýkrát pozerá, to grécke slovo, ktoré je tam použité, je zadívať sa úplne hľadieť. Zadívať sa tak, že je možné uvidieť to, čo na prvý pohľad iní neuvidia. Viete, aké sú najznámejšie očné chyby? Ja som práve pred rokom šiel na medzinárodný baptistický teologický seminár v Prahe a šiel som tam tak už nocou, ale hovoril som si, není problém tam trafiť, viem, aká je adresa, aj keď som tam nikdy nebol, mám mapu, nájdem si to, každopádne sa tam dostanem. A všetko bolo dobré až do momentu, lebo som mal takú základnú orientáciu, kam sa dostať. A keď som prišiel na miesto, kde som predpokladal, že by to mohlo byť, ale nenašiel som to tam, tak som si vytiahol mapu a idem pozerať. Ešte si prisvietím trošku viacej. A tak som asi tak 2 minúty s tou mapou šachoval, aby som zistil, že problém nie je ani vo svetle, ani v mape, ale v mojich očiach, teda v okuliároch, ktoré mi chýbali. Ako sa nazýva takáto choroba? A teraz, toto je veľmi zaujímavé, že ako sa to nazýva, lebo to je také zaujímavé, že počul som, že existuje tzv. Rush hour v angličtine, ale že niekto povedal pekne, že prečo sa to volá rush hour, čo znamená náhliaca sa hodina, keď sa človek skoro nepohne, lebo stojí, teda sedí v aute a nie sa pohnúť. A toto platí asi aj v tých chorobách zraku, lebo keď vidíte nablízko dobre, ale do diaľky zlé, tak tá choroba sa volá krátkozrakosť. Paradoxne. Hej? Krátkozraký človek je človek, ktorý nakrátko dobre vidí, ale do diaľky vidí zlé. A naopak, ďalekozrakosť je choroba, kedy do diaľky dobre vidíte, ale zle vidíte do blízky. Tak dúfam, že si to budete pamätať, ako aj pre mňa to bolo také dobré upomenutie. A ja som si to bolestne uvedomoval aj na tom piatočnom koncerte, keď, viete, držíte ten spevník a hovoríte si, ruky sú krátke, alebo tak. A dalo by sa povedať, že
problémy, ktoré s ľuďmi máme, vyplývajú z toho, ako ich vidíme. Neviem, či budete so mnou súhlasiť, že problémy, ktoré s ľuďmi máme, obyčajne vyplývajú z toho, ako sme v stave týchto ľudí vidieť. Zdá sa mi, že nemá význam pokúšať sa meniť počínanie k ľuďom, ak sa nezmení spôsob, ako sa na nich pozeráme, ako ich vidíme. A tak, ako u fyzického zraku, našimi chybami môže byť buď krátkozrakosť, alebo ďalekozrakosť, to isté platí aj o duchovnom zraku. A v Pánu Ježišovi vidíme to, ako vyzerá zdravý duchovný zrak, ktorý vidí jasne aj na blízko, jasne aj do diaľky. Pretože keď sa pozerá Pán Ježiš na Šimona, tak hovorí: ty si Šimon, syn Jonáš. Ty sa budeš volať Peter, teda Kéfáš, čo znamená v preklade Peter, čiže skala. Čo je vyjadrené v tom, že ty si Šimon, syn Jonáš? Čo hovorí Pán Ježiš, čo komunikuje Šimonovi? Nie je to zaujímavé, že vidíte poprvýkrát človeka a poviete jeho meno a poviete ešte aj, koho je synom? Viete, čo sa za tým skrýva? Veľmi podobne ako v prípade Záchea, keď sa Pán Ježiš pozrie a povie: Zácheus, poď dole. Hovorí tým: ja ťa poznám. Ja viem veľmi dôverne, kto si. Dokonca viem o tom, čo ťa formovalo tvojim životom až do tohoto momentu. Aký genetický kód v sebe nosíš. Veľmi presne poznám tvoju povahu, tvoje silné aj slabé stránky. A súčasne hovorí: ty sa budeš volať Kefáš, Peter, skala. Čo to znamená? Pán Ježiš bol schopný vidieť aj Petrovú novú identitu. Kým sa Peter pre jeho milosť a pre jeho vernosť stane. Bolo to ako keď sa majster sochár zahladí na kameň. A to je rozdiel medzi majstrom sochárom a medzi bežnými ľuďmi, že keď sa majster sochár zahladí na kameň, nielen vidí to, ako ten kameň vyzerá, ale vidí aj čo? Ako ten kameň so všetkými tými jedinečnými vlastnosťami, ktoré má, môže vyzerať, keď sa majster sústredí na jeho zmenu. Aký bol Šimon, syn Jonášov? Neviem, máte pocit, že bolo ľahké v ňom vidieť Petra? Skalu, toho, ktorý sa nepohne, toho, ktorý bude utvrdzovať bratov, toho, ktorý sa stane jedným z pilierov prvotnej cirkvi? Bolo to ľahké vidieť? Vôbec nie. A ja skúsim v 10 bodoch ukázať, ako ťažké to bolo rozoznať v Šimonovi Petra. Ako ľahké bolo vidieť to, kým je, ale ako ťažké bolo vidieť to, kým sa stane. Môžeme povedať, že ani v jeho zamestnaní nebol žiadny borec, ale toto tak trošku úsmevne hovorím, lebo viete, Pán Ježiš ku nemu príde dvakrát, keď vykonáva svoje povolanie a on za každým nemá ani rybičku. Viete, rybár po celonočnej drine a nemá ani jeden chytený kus. Jeho slabinou, čo by ste povedali, čo bolo? Ako je ich viacej, ale taká veľmi nápadná. Čo mal Šimon takú slabinu, takú veľmi výraznú? Netrpezlivý. Môžeme povedať, že jeho jazyk predbiehal jeho hlavu. Je to tak? No, spomente si v Markovi 9, 4 a 6, kde sa im ukázal na hore premenenia Eliáš s Mojžišom, zhovárali sa s Pánom Ježišom. Vtedy odpovedal Peter a riekol Ježišovi: rabi, dobre nám je tu byť, urobme 3 stany, tebe jeden, Mojžišovi jeden a Eliášovi jeden. A viete, čo tam teraz nasleduje?
lebo nevedel, čo by mal hovoriť, pretože boli veľmi polakaní. Aj vtedy, keď nevie, aj vtedy hovorí. Poznáte niekoho, kto hovorí aj vtedy, keď jeho mysel stojí? Neustále musí komentovať, dodávať, opravovať a pritom používa veľmi silné slova. Keď Pán Ježiš hovorí o svojom utrpení, o tom, čím musí prejsť, tak Peter iniciatívne si ho zoberie nabok a napomenie ho a povie mu milosrdne sebe, Pane, to sa ti nikdy nemôže stať. Alebo keď Pán Ježiš prichádza ku nemu s tým umývadlom, opásaný a ide umývať jeho nohy, tak Peter povie, nebudeš nikdy myť moje nohy. A potom mu vysvetlí Pán Ježiš, ak nie, tak nemáš so mnou dielo. A on hovorí, Pane, potom nie len nohy, ale aj ruky, aj hlavu. Mal problém s vierou, respektíve pochybnosťami. Všimnite si, keď vychádza z člnu, aby nasledoval Pána Ježiša po mori a prejde veľký kus cesty, zrazu uvidí vietor, more, začne sa topiť a Pán Ježiš hovorí, človeče, malej viery, prečo si pochyboval? Mal problém s odpúšťaním. Spomeňte si, keď Pán Ježiš hovorí o tom, ako máme riešiť svoje problémy so svojimi bratmi a ako máme odpustiť, tak Peter príde a povie, Pane, koľko krát zhreší oproti mne môj brat a odpustím mu. Hovorí inými slovami, Pane, nakresli mi niekde čiaru, aby to nebolo, že kedykoľvek. Do 7 krát? Mal problém s vypočítavosťou, keď od Pána Ježiša odchádza bohatý mládenec. Pán Ježiš hovorí o tom probléme bohatého, ako je ťažké vojsť a tak ďalej. A potom Peter sa otočí ku Pánu Ježišovi a povie, Pane, ale my sme všetko opustili a šli za tebou. Čo za to bude nám? Povedz, čo za to dostaneme? Že sme dali a nechali absolútne všetko. Mal problém s pravdivým hodnotením samého seba. Pán Ježiš hovorí, vy všetci sa pohoršíte na mne tejto noci. Lebo je napísané, byť budem pastiera a rozprchnú sa ovce stáda. A Peter odpovedal a riekol mu, keby sa pohoršili na tebe všetci, ja sa nikdy nepohorším. A potom dodá, ani keby som musel s tebou zomrieť, nikdy ťa nezapriem. A môžeme pokračovať, mal problém s modlitebným životom, keď Pán Ježiš v tej Getsemanskej záhrade bojuje svoj rozhodujúci boj a prosí Andreja, Petra a Jána, aby sa modlili s ním. Tak príde naspäť a nájde ich spať. A hovorí, Šimone, spíš? Či si nevládal bdieť so mnou aspoň jednu hodinu? A môžeme hovoriť ďalej, bol prirýchly do bitky, ale netriafal presne. Viete, keď vyťahuje meč na obranu Pána Ježiša, tak verím, že nikto z vás si nemyslí, že chcel trafiť do ucha. Že triafal niekam inám, ale nepodarilo sa to celkom. Mal problém so zapieraním. Trikrát zapiera svojho pána, dokonca sa preklína, že ho nepozná. A môžeme povedať, že mal aj tendenciu vrátiť sa ku starému spôsobu života. Po tom, čo Pán Ježiš po vzkriesení nejakú dobu s nimi nie je, tak hovorí, idem loviť ryby. Vraciam sa tam, kde som kedysi bol. Je možné v Šimonovi v tom nestálom, vypočítavom, nekritickom, zlom modlitebníkovi, pochybujúcom zlyhávačovi vidieť niekoho, kto bude Petrom skalou? Vidieť toho, na kom bude založená cirkev, ktorý bude upevňovať bratov? Áno, je možné. A Pán Ježiš to videl
A napriek všetkým dobrým pokusom Šimona zobrať to, si to nedal zobrať. Samozrejme, buďme pravdiví, Šimonovi sa z času na čas objavil aj Peter Skala. Keď sa pýta Pán Ježiš, čo ľudia hovoria, kto som a čo vy, tak Peter hovorí, ty si Kristus, syn živého Boha. Keď odídu mnohí, pretože sa im nezdá tvrdosť slov Pána Ježiša a hovorí, chcete aj vy odísť? Peter hovorí, Pane, ku komu by sme šli? Ty máš slova večného života. Keď po Šimonovom trojnásobnom zapretí a povzkriesení sa s ním pri Genezareckom jazere stretáva, pýta sa ho, ako ho má rád a opakuje trikrát otázku, obnovuje víziu Petrovho života, ktorej sa nikdy nevzdal. Zveruje mu stádo. Tu sa dostáva akoby Peter do tej pozície, o ktorej Pán Ježiš hovorí, modlil som sa, aby nezhynula tvoja viera. Ty, keď sa obrátiš, utvrdzuj svojich bratov. Ale taká čerešnička na torte, včera, keď som si prechádzal túto kázeň, som si hovoril, že chcem nájsť 10 negatívnych vlastností v Petrovom živote a našiel som 11. Po smrti Pána Ježiša, po tom, čo ho vidí ako vzkrieseného, po tom, čo počuje pas moje, jahňatka. Po tom, čo Pán Ježiš mu znovu hovorí, poď za mnou. Viete, čo urobí Peter? Pozrie sa na Boha, povie, a tento čo? Vidí Jána. Rozumiete tomu? Ešte po tom všetkom, čo Peter za sebou má, je stále niečo z toho Šimona v jeho živote. Moji drahí, pochopte ma, nie som proti pravdivej spätnej väzbe. Je treba vidieť Šimona, je treba s láskou Šimona, syna Jonášovho, konfrontovať v nás. Ale vedzme, že pod škrupinou Šimona je Peter. A chcem to povedať tak, že v každom z nás, ktorí sme sa narodili znovu, je niečo zo Šimona a je niečo z Petra. Znovu a znovu je tu súboj nášho tela, našej prirodzenosti a nášho ducha. Nášho starého človeka, toho, ktorý sa narodil z fyzických rodičov, má svoje predispozície a nášho nového človeka v Kristovi, ktorý sa nenarodil ani z krvi, ani z vôle tela, ale z Boha. A ja vás chcem veľmi prosiť, lebo toto je jedna z vecí, ktorá pre mňa je kľúčová ako pre moju službu kazateľa. Nedajme si napriek tomu, čo sa v našich bratoch a sestrách objaví zo Šimona, syna Jonášovho, nikdy zobrať ten druhý pohľad. A to je pohľad viery a nádeje na to, kým brat alebo sestra budú pre Božiu vernosť a pre Božiu milosť. Modlím sa, aby sme videli záblesky Petrov v Šimonoch okolo nás. Možno by ste povedali, ale pre Pána Ježiša to bolo jednoduchšie. Pán Ježiš bol Pán Ježiš. On videl do každého človeka, aký je. On nepotreboval, aby mu niekto o ňom hovoril. Ale ja som Tomáš, alebo Ondrej, alebo Janko. Ako s nami? Možno povedať, že vierou je možné vidieť ďalej. Je možné veriť, že ten, ktorý začal to dobré dielo, ho aj dokoná. Vierou bolo možné pre Barnabáša vidieť v zlyhávajúcom Markovi jedinečného služobníka, ktorý bude nakoniec najlepšou pomocou pre zomierajúceho Pavla vo väzení. Vierou môže vidieť Pavel v hrešiacej cirkvi v Korinte povolaných svätých v Kristovi. Možno potrebujeme uzdravenie očí podobné, ako zažil slepec. Viete, že slepec je zaujímavý príklad, lebo bol uzdravený na dvakrát. Najskôr uvidel rozmazanie a potom uvidel naplno aj do diaľky. Možno už vidíš svojich bratov a sestry, akí sú, len nie si schopný vidieť
akí budú pre jeho vernosť, pre jeho stálosť. Čítal som na internete niečo o očiach a bola tam taká zaujímavá otázka, že čo by som mal urobiť preto, aby som v budúcnosti nemal problém s očami. Som počítačový programátor a tak trávim pred obrazovkou asi 14 hodín denne. Momentálne používam kvapky Vizín a tabletky Vitavizon. Postačí mi to? A odpoveď zniela pri dlhotrvajúcej a dlhodobej záťaži očí do blízka, napríklad pri práci s počítačom, je dobre tuto prerušovať prácou očí do diaľky. To je moje doporučenie. Máme tendenciu, ako tí počítačoví programátori, pozerať na životy našich bratov a sestier takých, akí sú veľmi nablízku. Ale je potrebné niekedy prerušiť a pozrieť sa do diaľky a vidieť to, čo Boh ide urobiť. Možno si hovoríš, on už má svoje roky. Vieš, to už ťažko starého koňa prerobíš. Pán Boh mi dal v tomto zmysle vážnu lekciu. Spomínam si, keď som prišiel do Lučenca, tak jedna z prvých návštev bola u jedného brata vo Veľkom Krtíši, to je 36 kilometrov od Lučenca. A keď som tam prišiel prvýkrát na návštevu aj s bratom kazateľom Mihálom, tak nás vítal brat Belov, vtedy už vyše 90-ročný, slovami, toto je bratská láska. Človeka neprídu navštíviť. A ja som bol 3 týždne aj s cestou, vtedy 4 týždne aj s cestou na tom mieste. A brat Michal ešte tak hovorí, no to už aby sme šli. A ja som potom z času na čas za tým bratom Belovom do Krtiša chodieval a pamätám si na jeden moment, na jedno stretnutie, keď som za ním prišiel a ja som odchádzal odtiaľ absolútne dojatý. A hovorím mojej manželke, Esterka, dneska to bolo neskutočné s bratom Belovom. On nevyslovil ani jednu jedinú ponosu. V jeho ústach nebolo nič zlého na bratov a sestry, naopak. Počul som len vďačnosť a modlitby za požehnanie bratov a sestier. A viete čo? To bolo posledný krát, kedy som ho videl. Boh sa svojho diela v nás nevzdá. On neopustí dielo svojich rúk. A moji drahí, nedajme si zobrať tento pohľad na Božiu vernosť, na Božiu milosť, ktorá je taká jedinečná. Kto je tvoj zvláštnu milosť vyžadujúci? Je niekto, u koho si stratil nádej? Veriace ženy, ani neviete, ako vaši mužovia potrebujú počuť. Mám ťa rád, môj drahý, a verím v toho nového človeka, ktorým si v Kristovi. Pred niedlhým časom som sedel s jedným bratom a musel som mu vyznávať, že to, čo sa stalo pred rokmi, mi oslabilo schopnosť vidieť ho s nádejou na to, aký raz bude. A pritom láska všetko verí, všetkého sa nadeje. Ešte jeden príklad, ktorý je pre mňa nesmierne vzácny. V Lučeneckom zbore som mal jednu veľmi vážnu výzvu, alebo takéhoto zvláštnu milosť vyžadujúceho jedného brata, ktorý v mnohom, mnohom ma vyzval. A boli doby, keď som ho napomínal a som ho držal okolo pliec a plakal som spolu s ním. A potom prišiel čas, keď bol na posteli, kde zomieral v nemocnici. A ja sa vám musím priznať, toto bol jediný človek, o ktorom som v Lučineckom zbore mal otázniky nad tým, či je znovu zrodený. Jeho počínanie bolo také, že som mal otáznik nad tým, či ten človek prežil znovu zrodenie. A tak som šiel do tej nemocnice, ja som mu otvoril dvere na izbe, kde on bol, a on sa na mňa pozerá a hovorí, ty si prišiel?
moja rodina neprišla. A ten tvrdý muž ma chytil za ruku a hovorí, prosím ťa, odpusť mi všetko zlé, čo som ti urobil. Môj drahý, to je niečo z Krista, čo jedného dňa bude odhalené a zjavené. A možno niečo z toho, čo si už prestal dúfať, že v niekom okolo teba sa nachádza. Ja ťa chcem vyzvať k nasledovaniu tvojho pána. Chcem ťa vyzvať ku tomu, aby tvoja tvár, tvoje postoje boli tie isté, ako sú jeho. Obnov vieru v jeho dielo v bratovi. Pozri sa z perspektívy jeho milosti a jeho vernosti, a teraz počúvajte veľmi dobre, voči tebe. Môj drahý, rozumieme si? Keď máme pocit, že by bolo treba príliš veľa milosti inému, tak stačí sa pozrieť na to, koľko milosti sme prijali my. Neviete o svojom živote viac zlého, ako o živote kohokoľvek iného? Garantujem vám, že áno. Lebo veľká časť toho sa odohráva na tomto mieste. Môj drahý, ak pán bol taký milostivý k nám a je, napriek našim slabinám, dajme túto jeho milosť tým, ktorí sú okolo nás. Prosím teraz, keby sme sklonili svoje hlavy všetci, pretože pre mňa to nie je ľahké, ale chcem robiť to, čomu verím, že je správne. Božie slovo nechce byť len pokrmom pre naše mysle, ale chce byť tým, ktoré nás vedie ku konaniu podľa toho, čo pán od nás čaká. A ja ťa teraz chcem vyzvať, ak je tu niekto, kto vie, že stratil svoju vieru v brata. Brata, ktorý je Božím dielom. A chce túto dôveru pre Božie slovo obnoviť. Prosím ťa, zodvihni svoju ruku. Je tu niekto taký, kto vie, že stratil dôveru v brata, že už mu nedokáže ďalej dôverovať a uvedomuje si, že napriek tomu je Božím dielom a potrebuje tento jeho pohľad. Je tu niekto taký? Pane Ježišu, drahý, ďakujem ti za to, že si tým, v ktorom môžeme vidieť našu novú prirodzenosť. Ďakujem ti za to, že ty si tým, ktorý sa nevzdáva svojho diela v nás. Ďakujem ti za to, že aj keď môj život je poznamenaný toľkými pádmi a prehrami, tvoja milosť je väčšia. Pane, ďakujem za tvoju vernosť ku každému jednému z nás. A veľmi prosím, aby si v nás budoval tento pohľad viery. Túto zdravú ďalekozrakosť tvojich detí. Aby sme mohli vidieť našich drahých z toho zorného uhla, ako ich vidíš ty sám. Pane, aj keď stoja pred nami možno dni a týždne, kedy Satan bude usilovať o to, aby sme zmenili svoj pohľad na našich bratov a sestry, prosíme. Pomôž nám, aby sme obstáli ako tí, ktorí sa na teba podobajú, ktorí aj svojim životom, svojimi postojmi prinášajú česť a slávu tvojmu menu. Amen.